Osada Drgoňová dolina pri Starej Turej má asi najväčšiu koncentráciu hasičov na svete. Žije tam 90 ľudí a z toho 60 z nich sú dobrovoľní hasiči. Oheň teda v Drgoňovej doline čelí obrovskej presile a nie sú to len takí nejakí dusiči plamienkov. 2-krát do týždňa tvrdo trénujú a súťažia. Nie je tu obchod, hostinec, ba dokonca ani kostol. Jediné, čo sa vypína k oblohe okrem stromov, je väža hasičskej zbrojnice. Dá sa povedať aj tak, že v každej chalupe je nejaký hasič. Možno aj preto sa požiare tejto oblasti zďaleka vyhýbajú. Naposledy horelo, taký väčší požiar bol v roku 2002. Keďže tu nie je žiadna iná možnosť kultúrneho vyžitia, trávia hlavne mladí všetok svoj voľný čas nie v krčme, ale na hasičskom cvičisku. Samo to tak došlo a potom to človeka tak zaujme a začne sa tému venovať trochu viacej, trochu profesionálnejšie. Hasičské súťaže majú v tomto kraji bohatú tradíciu. Takmer každá dedinka má svoje družstvo. O každú sekundu sa bojuje zo všetkých síl. Na dedine je to dobrá partia, takže dá sa povedať, že pomaly všetci kamaráti boli hasiči. Samozrejme aj u dobrovoľníkov je najdôležitejšia reálna ochrana pred požiarmi. Horel na Paprady Sendík, tak tam sme boli skoro 3 dny. Aj tí najmladší majú vo veci svojej budúcej profesie jasno. A keď budeš veľký, čím budeš? Poľovníkom a hasičom. Z Drgoňovej doliny Rastislav Ekert, televízia JO.